Ahojte, toto video vzniklo ako poďakovanie všetkým vám, členkám môjho týmu Pink Ladies, ale aj všetkým mojim klientkám a líderkám, všetkým členom Mary Kay, ktorí ma inšpirujú, podporujú na ceste, dávajú mi silu ísť ďalej a učím sa vďaka nim nové veci. Môžem sa seba rozvíjať a ísť ďalej. Je to poďakovanie aj za výzvu, ktorú nám dala firma Mary Kay Academy, kde som mohla získať svetlo a mikrofón na natáčanie videí. Dokázala som od januára do apríla priniesť 8 nových žien do nášho týmu a som neskutočne rada, že som to nikdy nevzdala. Rok 2025 od jary do jary 2026 bol obdobím neskutočného rastu, prekonávania sa samej seba a išla som aj cez strach a obavy a som veľmi rada, že som to nikdy nevzdala. Ďakujem každej jednej z vás, ktorá ste mojou klientkou, ktorá ma podporujete či už svojimi objednávkami, alebo ak ste v týme a taktiež robíte objednávky, pracujete na sebe a zväčšujete si svoje vlastné týmy. Aj vďaka vám môžem byť dnes tam, kde som. A som veľmi rada, že spolu rastieme, učíme si nové veci, rozvíjame sa a že tu máme jedna druhu. Že si môžeme byť navzájom oporou. V Amerike je oveľa viac ako len kozmetika a skrašľovanie. Sú to vzťahy,